platníky zadné, to už nemá podobne, takže jednoznačne, keď vyzerá, ako keby vyšlo teraz z výrobnej linky, už... BMW, alebo keď som vo Viedni som bol BMW. No jasne, tak len, chápeš, ten trh na Slovensku, no pre koho to budú držať tieto diely? My sme... Majky, teba máme tu tak kde? Že by si nám vybavil zase také auto na plachtu? Dobre, dive si bol, takže si už druhýkrát u nás. Ja verím to, že ešte prídeš, Svitík, chceš absolvovať takú diaľku, východ. Neviem, na aute sa zase ešte chcem dokončiť veľa vecí, ale... Aspoň to fínu šancu. Tak, jednoznačne budeme sa na teba tešiť, ja ti ďakujem, že zase si nám prišiel predstaviť svoje auto a dúfam, že nejaké trofy ešte vyťahneš v tých hľadniciach a dačo nás možno ešte prekvapíš, aj keď pri veteránovi. Ale tak vraj s tými kolesami dačo špekuluješ. Tak ale už aj toto sú nové kolesa. Jasné, to je zase zmena, ale predtým boli tie zlaté stredy, tak to sa viacej sa Bolo to iné, áno. páčilo, no si to vyslovene pýta táto farba, tú zlatú, takže treba tam detaily ešte a už iba hrať sa. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, díky moc a vidíme sa na budúce. Ďakujem. No, takže už sa nám tu prestriedali také autička, novšie, staršie. Nechám na vás, ktoré vám viacej padnú do oka, či tie staršie modely, alebo tie novšie. Zatiaľ z tých starších to boli dosť topky. Mali sme tu prekrásny Speedster. Teraz nám odišla staručka pani BMW 28 a neviem momentálne, čo nám sem príde na plachtu. Ale niekto by mohol sa dotrepať s načím zaujímavým. Koní, po prípade, či sme tam aj na čo robili, či je to úplná séria, alebo nie, alebo aké máte skúsenosti, či chodíte na okruhy. Ľudí to bude určite zaujímať. Na to autě se fakt jazdí. Nikam si nechodím do města, dnes si to ani nevíce, chodím si na jezdí, na okruhy, ale dokonce, když se na ta auto do Slovensko, Predstavujeme auta nielen touringové, ale aj jedinečné. GT3 RS patrí k autám, ktoré je určite jedinečné. Už nielen svojou konštrukciou a povahou, že ide o auto po série polozávodné. Všetká čest tým ľuďom, čo sa takéto auto kúpia a šoferujú ho. Ešte lepšie je, že tento majiteľ chodí po jednotlivé používanie, aspoň z toho, čo som ja vypočul. GT3 RS predstavte nám jednu atmosféra, jednu turbo, jednu zadok, jednu štvorkovka. Čo je to?
Marcel Salma. Keď sa tým sedí auta s zaujímavými veteránov, chcete sa registrovať, nadpaska je na celú úplne zdarma, stačí sa zaregistrovať, máme pripravených veľa pekných dolárov, plus treba určite prísť na túto našu hlavku, robíme tu pekné fotky, samozrejme môžete si to prezentovať, nemusíte sa báť, ak chcete veľmi rozprávať o svojom aute alebo ukecám. This is meant to be. Best things in life are free. This is Italy. Whoa, Italy. Whoa, whoa, Italy. Italy.
Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me baby. Už o malú chvíľočku, nejaké 3 minútky, začneme rozhovory a predstavovanie amerických aut, ktoré sa nám tu krásne zoskupili priamo pred hlavným stageom. Že kto práve neviete, čo so sebou, čo s časom, príďte bližšie k nám a môžete si obzrieť tieto nádherné plnokrvné stroje. Rovno pred pódium tu mám zaparkovaný Mustang Rush. Je tu nálepka, ktorá teda vyvoláva u nás zo pár otáznikov, pretože je na nej napísané 727 HP. Takže poprosím majiteľa, viem, že som ho tu videl pred chvíľkou, ale už ho vidím. A idem dolu. Cestách je to nebezpečné, lebo iní šoféri si nevedia spočítať tú rýchlosť, ktorou človek sa k ním približuje. Ale bohužiaľ, no tak je to tak, že nie je to na to, aby sa to na cestách používalo tento výkon. Potom ti odporúčam, máme tam taký stánok, že bez pokuty SK, ako firma právnická. Dobre, čiže tam musíš naozaj dávať pozor aj na pravú nohu pri predbiehaní, pri všetkom, lebo tam sebe agresívnejší trošku manéver už môže znamenať naozaj pretáčavý šmík veľmi rýchly. Áno, nakoľko to má zadný náhon, tak je to dosť nebezpečné, ale už teraz táto novinka, ktorá vyšla, má 4 módy prepínania. Má to vlastne mód taký, ktorý, keď si do toho sadí nejaký začiatočník. Potom je tam mód šport, ktorý je pre nejakých takých pokročilejších. A potom je tam ešte jeden mód, ktorý je na šprinty. A tam, čiže to má štartovací program? Áno, má to, hej. A potom je tam ten štvrtý mód, ktorý je vlastne snežno-dažďový, ale vlastne ten som ešte ani nepoužil a ani ho nepoužijem, pokiaľ bude pršať, lebo viem, čo to robí za sucha, nie ešte za mokré. No jasné, a to je, prevodovku to má automat či manuál? Nie, toto má manuál. Mohlo to byť aj v automate, ale nakoľko v automate by sa to nedalo takým spôsobom využiť a užiť si to ako s manuálom. Ale má to svoje čaro dať si medziplyn, keď máš 727 koní. Určite. Aké ešte úpravy má to auto oproti bežnému Mustangu, okrem teda tej pohonnej jednotky?
Tak má to úpravy také, že má to poloosy zosilnené, má to vlastne zo spodu spruhy vystúžené, má to iné tlmenia, má tam iné pružiny, je tam elektronicky nastavené pruženie, ktoré samozrejme sú tam 3 módy. Mód je jeden špeciál, potom je cestný, potom je naturál, ale ja tam mám ten stredný, vlastne, kde sa dá využiť aj ten šport, aj ten cestný. Jasne, čiže celé auto je postavené profesionálne, kompletne upravené, nie je to proste len nejak tak. Čiže ty ho využívaš na bežné jazdenie to auto? Nie, nepoužívam to. Na nedeľu? Používam to na takéto zrazy, teraz používam, tak druhýkrát bol som v Piešťanoch, teraz som tu, no a som taký trošku špecifický v tom, že chodívam na nejaké šprinty, tak teraz som prihlásený v Budapešti na to Pokoloko, uvidíme, čo to tam spraví. No, tak držíme palce, super. To je 2016, to je nové auto vlastne? Áno, to je 2016, áno. OK. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Sná úprava toto. To už je vážny killer takéto auto s takým výkonom. Spomínam si na výrok jedného majiteľa Mustangu. Krásna dymová clona, super, ďakujem pekne. Skladačka na gumy, dobre, dobrý nápad. Výborne, nemalo to auto s tým žiadny problém, absolútne. Túto vôňu som už dávno necítil. Super, koho máme ďalšieho?